Milí priatelia, dnešný krásny sviatok, Deň Matiek, máme príležitosť, aby sme si uvedomili lásku našich mám, aby sme s vďakou mysleli na túto ich lásku, aby sme aj my vyjadrili našu lásku k ním. Je to veľmi dôležité. Dovoľte mi, teraz budem trochu osobnejší. Ja už mamu nemám, odišla na večnosť v pomerne mladom veku. Bol som v zahraničí dlhodobo a jedného dňa sa mi stalo, že mi telefonovala moja mama. Veľmi neobvyklé, nečakane. Bol som prekvapený a zvedavý, čo chce. Cítil som na jej hlase, že je rozrušená. Pýtala sa, či sa mi nič nestalo, či som v poriadku. A čo sa stalo tebe, som sa pýtal. Už bola chorá a spomínala, že raz ležala na posteli, spala a odrazu sa jej zdal taký veľmi živý sen. Cítila niekoho pri sebe, že niekto je pri nej. Ten niekto ju pohľadkal po líci a cítila veľkú lásku. Cítila sa veľmi dobre. A tak, že mi musí zatelefonovať, či sa mi niečo nestalo. Povedala, lebo myslela som hneď na teba. Neviem, kto by ma mal ešte tak rád, ako ty. Bol to len sen, ale priznám sa, že aj teraz po rokoch, keď si na to spomeniem, mám veľmi dobrý pocit na srdci. Keď si uvedomím, že moja mama, ktorá ma milovala ako vedela, vnímala, že aj ja ju mám rád a nevedela, že kto by ju mohol mať ešte radšej. Drahí priatelia, choďte za svojimi mamami, ktoré ešte máte. Poďakujte im za ich lásku. Vyjadrite im vašu lásku. Zahľadte sa do ich milujúcich srdc a povedzte im, že ich máte radi, že im ďakujete. A vy, my, ktorí máme už na tom druhom svete, pošlime im v duchu tiež pozdrav, našu modlitbu za ich dušu a vyjadrenie, že sme vďační za všetko, čo pre nás urobili.